Musím vám niečo povedať. A čo? Včera som mala sex. A s kým? Meno mi nepovedal. A co mám povedať ešte? Duky, ty si smrť. Nejdete na diskotéku? My na diskotéku nechodíme. A čo ste puzeránky? Vy chcete mať chlapov? Cuky a smrť. A vy ste krávy. A ty na schody, ja som spaní. Snímku, ja. Na toto. Na to čáne cuky uči. To je horúčané. A spaní. Poďte popúna. Teraz Sankcia, ako som tu. A vy povedzte, kde je tá Dubky stále? Tak kde je tá Duky stále ešte? ona Ahojte, vždy dievčatá. Vy ste čoho mne hovorili? Ja som počula. Už sa bojíš, bojíš? A ja tak robím. Cuky, prestaň. Dobrý. Dobrý! Dovidenia.